na pivo? A ja čaje, pivo ne pijem. Už som tu, zajtra príde Lamučan. Hej, tu ste na rošudenej však. Tak. Hej, dneska som pozeral. Ja nie tak máš krgadržaný, všetci. Zajtra vám ovečku dovezeme, to je ovečku. Kocu jednu odrežu. Ako trávu. Idte, pohoda. A prepáčte, že som teď na chate pri vás nebol večer, ale som spal. Starosti, to je nie moje. Slovenská nádeň na Podhora, ja som povedal, Janťo. Ale viete, kto to nie? Bola aj všetky. Ten Ľuboša, ten chytrosťa. No, Keviano. Jako sa volá ten Polonín? Kánik. Kánik, no. Tu je Polonín. Tu je Polonín. Páľa. Ja nemôžem. Dobre. Chlapci, Slovenské, príďte. Zajtra tam narodíme. Zajtra ste tam ráno? Je ráno i večer. No vždy. Tak ráno vás prídeme pozrieť, lebo dobre, ideme do hory, tak prídeme vás pozrieť. Hej. Majte sa, Ujo. No všetko, aj čema nám Ľubím vás všetko. Ja nikomu nebudem, vieš. Veď vy ste dobrí. Veď viem, keď idem k vám na sáž, tak... No, i zaspiem sa však. Príďte. Keksíka mi si dáte. Hej. Ja prídem, hej. Oča, ja. Príďte, keď ja tam budem, bačar, že dáte. Jak chcete, príďte. Ráno sa stavíme, keď pojeme naspäť. Tak. Pojeme kolo pol 8, tak. A to Slovenská rodina. Najkrajšia o svete jedina. Tomu je draj. Chlapci moji. Sa smete starý svát. To som, no. Dobre. Dobre, majte. Čaute. Hej, ahojte. Dobrú noc. Dobrú noc. Všetci ahojte ešte raz. Majte sa, Ujo. Ja môžem ísť. No, dobre, no. No. Čo, no i tebe ísť. No, teraz. Dobre, my. Ahojte. Dobre, ja s ním poľavím. Ráno prídeme, ráno povravíme. Hej, tak. Dobre. Tebo, hej. Majte sa. Čaute. Máme som aj do nášho ráno. Keď sme mali fľašku, tak vypijeme aj. A diel. Ale To volám. nie je fľaška. Máška, chceš mášku? Ľudba, príde. Nie, netreba. My nepijeme už. Takisto mne už od včera. Dobre, tak majte sa. No. Pustu ešte dajte. A dneska... Jednu. A dneska ste zišli Krupikovým dole ovcami? No. Áno, ovcami. No. Pohoda. Chlapci moji. Príďte sa podoj. Všetci. A to už máte blízko. Tu teraz blízko, to poď kedy pijeme. Marcel, jem si pán. Bo, musím ísť dom. Veď vyspať sa, áno, a vy ste ráno boli ako Ja ti budem volať, kurva, ja nebudem spať, Marcel. To je prvý deň. Bo. To smeje. Dobre, majte sa. Dobre, Čaute. Majte sa. Čaute. Dobre, to je no.